Spievajme a radujme sa, dnes Spasiteľ narodil sa. V jasličkách je uložený a žiarou hviezd ozdobený. Prišli sme mu vďaky zdať, zo srdca ho milovať. Vianoce sú od Ježiška, dá nám lásku do balíčka. Bolo jej dosť, dostal každý, rozdelil raz a navždy. Medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj včeličky, kúsok lásky zo srdiečka, ukry aj ty do balíčka. Vianoce sú, keď sme spolu, keď fotina sa tá stolu. Mamka osko, tetisky, tetkovia aj papisky. Vianoce sú od Ježiška, tá nám lásku do paliska. Na štičku bedleme, na sličkách našlame, leží to malé dievčatko, na ktoré čakáme. Anielik peskritej, poučo letí milý, nikto ho nevidel, každý to svedčí, ale ja mu to diaľky, srdiečko posielam na miesto lekárky. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sa dá stolu. Mamka, očko, tetičky, tetkovia aj papičky. Vianoce sú pokoj, krása, keď nebo jasom treblieta sa, na zem zostupuje Božia láska, ktorá svetu pravdu hlása. Otec Boh prisľúbenie dokonal, tak mňa i tebe rád mal. Svojho syna na svet povolal a nám hriešným ho daroval. V jednej tichej noci z lásky Božej moci zostúpil z neba Pán, aby sa nám za pokrm dal. Takto nás on všetkých vrúcne miloval. Jozef a Mária, svetáto rodina, synáčka čakajú, von spásu nám dajú. Do jasiel zostúpi, od vína vykúpi, láskou svet zanie, do neba privedia. Na jedličke sviečky svietia, v jasliach leží Božie dieťa. Nech vás jeho láska hreje, žiari i v tmách bez nádeje. Do srdc duší vašich vloží radosť, šťastie, pokoj Boží. Na Vianoce pokoj v duši, šťastie, ktoré nič nezruší. V novom roku veľa sily, by ste zdraví dlho žili. Na Vianoce v novom roku vinšujeme vám na 100-krát. Teplé slnko nad domovom, dobré skutky s dobrým slovom, šťastia, zdravia akurát, aby vás mal každý rád.
Ja by som sa v závere tohto nášho milého stretnutia chcela veľmi pekne poďakovať organizátorom, a to mestu Revúca, rímskokatolíckej farnosti v Revúcej, mestskému kultúrnemu stredisku v Revúcej, ďalej pani Márii Svieženej, pani Katke Sekejovej a pani Erike Václavíkovej za pomoc pri spoluorganizovaní. Ďalej pani primátorke a pánovi farárovi za krásne príhovory, detičkám z katolíckej materskej školy, žiakom zo základnej školy Ivana Branislava Zocha a zboru svätého Antona za krásne kultúrne vystúpenie. Ešte by som chcela podotknúť, že dnes do približne 4:30 bude betlehemské svetlo vyložené tu, vonku, a od tej 4:30 až počas celých vianočných sviatkov si ho môžete prísť odpáliť, ak by vám náhodou doma zhaslo, do katolíckeho kostola v Revúcej. Mne už teraz na záver nezostáva nič iné, len vám popriať krásne, požehnané sviatky, plné lásky, pokoja, oddychu, radosti, aby nikto z vás nebol počas sviatkov sám, ale práve naopak, aby ste ich prežili so svojimi najbližšími a hlavne, aby ste si počas nich odýchli a načerpali mnoho síl a energií do nového roka, v ktorom vám prajem veľa zdravia, šťastia, lásky, pracovných a osobných úspechov a vykročenie doň správnou nohou. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera a dovidenia.